kamoši, zomrel nám brat. No, kamoši. No čaute. Ideme na kolo. Nemáme popredu rodičov, tak musíme... Počkajte, tak musíme ísť za... Timo, pobehni. Poď, musíme ísť za rodičmi. Sprintujeme po celej ulici. Určite jeden komentář, no určite. No, to... Tam by nám akurát tak vyletel telefon. No. Viete si akurát a budeme to odtiaľto. Potiaľto. Až tam. Až po tej reštaurácii. Až po tú reštauráciu, takže ideme na hody. No poďme. Ja som rád, že už je preč Gredy. Aha. No, a potom u nej bolo to zľahlé. Že ja som bol zadu, lebo čo v nejakej operácii. No a presne. Ona nie. A teraz som zrazu není. Ja som go Gredy. Ona videla pridať. Mňa normálne raz tá Granny normálne raz udusila. Hej, kamoši, pôjdeme na tú tampošku, na ktorej, že tam máš takto a tuto máš takto ešte a budeme tam skákať. Ja som tam urobil salto.